Tak ja začnem tým, že pred veľa rokmi akceptovať takýto príjem bolo takmer nemožné. Som veľmi rada, že v niektorých bankách si vedia vážiť aktívnych a serióznych podnikateľov a vedia im postupne nastavovať metodické pravidlá také, kde naozaj úspešní podnikatelia si siahnu na hypotéku, aj keď nedokladujeme príjem ako trvalý pracovný pomer alebo nejaké zakladanie minus daň deleno 12. Vieme tam pri úspešných klientoch riešiť úvery na obraty z ich SROčky, kde samozrejme tá SROčka musí spĺňať nejaké podmienky. A je to jedno, či je to jednoosobová SROčka, alebo je tam viacej konateľov. Metodicky je to nastavené, kde SROčka musí vzniknúť minimálne 6 mesiacov v uplynulom zdaňovacom období, ale určite doporučujem ísť do hypotéky, keď máme za sebou celý rok, alebo ideálne dve daňové priznania za sebou, kde už vie tá banka posúdiť, ako sa správa, akí sú úspešní obchodníci, alebo ako to majú nastavené. Tak vždy je to zázračný finstát, kde si vždy vieme veľmi rýchlo preveriť danú SROčku. A v tej danej chvíli, keď ideme do hypotéky a ideme do žiadosti do banky, tak skontrolujeme si, či nemáme omeškania na sociálke, na zdravotke, či nedlhujeme štátu a či ako SROčka nemáme podĺžnosti voči bankám, lebo takisto je to veľmi dôležité. Máme 3 možnosti, ako príjem vydokladovať. Bude to obrat z SROčky, alebo je to vyplatený podiel na zisku, odsúhlasený valnou hromadou, alebo je to zamestnanec vo vlastnej SROčke.